Môžeš zase sa predstaviť a pokračovať potom. No, dobre? Znova začať? No len predstav sa na začiatku a potom môžeš pokračovať to, čo si hovoríš. Volám sa Dušan Pučovi, 22464. Rodinskou Žilina. Vlastnejšie. Rodinskou Žilina, ale som rodák z Kysus. Som na narodinkovou Žiline a rodák som z Kysus. Neslušam. Teraz som v Bratislave, mám aj tu ako bydlisko, som na ulici. A robota je ťažká. Poviem vám pravdu. Dobre, zavretý som bol. Mal som problémy, 23 som mal problémy. Rodina mi robila strašné problémy. Išlo o majetky. Bohatstvo, není všetko. A dneska nemám nič. Ja sa to hovorí slovenský povedaný ulica. Som bezovec. Snažím sa. Bol som rok marodoval. Mal som urážku, auto ma prešlo. PKO. 3 dní som bol v nemocnici, na štvrtý ma vyhodili. Ružinové. Nohy som mal, keby som mal 4 dokopy nohy. Rebra zlomené, všetko. To je dneska sociálna istota. Naša spoločnosť o ničom. Takisto chcem povedať, sú chlapci, ktorí sú ozaj trpia bolestiami. Čo dneska je zaujíma? Dobre, nájdu jedlo a jaká je spoločnosť. Keď povedal som nedávno, som vo Viedni som bol. Tam je istota sociálna iná. Tam charity, bývanie a tuto nižšie. Tu sú len 3 zložky. Tereza, brat Barnabáš a Barnabáš, to je druhá, čo je toto. A hore, jak sa volá, letisko, čo sú ako to bývanie. Nič tu není, len ničenie všetko autority vyšší papalašov. Klamu, kde sa dá. Robia len podvody, intrigy. Ale chudákom nepomôžu. Ľudia sa sťažujú byty. Mal byt, takú ho nemá. Keď si zeberie človek, koľko zaplatí za ten byt. Zaplatí napríklad 200 eur, 180 eur za byt. Trojizbový, záleží, aký má byt. Hej. A dneska čo je demokracia? Keď si dostal byt za 36 000 za komunistov, dneska nič není. Dneska len čo len chaos, lakomos, nenávisť. Ale prečo to je nenávisť? Na mýtských vrších pánov. Páni nevedia nič, len vedia oklamať ľudí. Keď príde k voľbám, toto sľubujeme, chceme sľubovať, dáme toto, dáme hanto. A kde je pravda? Ďurkovský čo nás sľuboval? Kde to dal? Zavolal, urobil zložku v Bratislave, čeroprednelníkov, na bezdomovcov. A tak to robil Ďurkovský. Ja mu prajem, nech sa pozrie na toho syna, čo má syna, to, čo je na vozíku. Keď sa pozrie na ňu, sa pozrie na vozíku, čo má, prečo vrôž, špinavosti. Jeho žena zavolala 27 obyvateľov bezdomovcov, dôchodcov, aby ukázal, že niečo spravili. Teraz však sem fandím, vtáčikom fandím, len preto fandím mu, lebo dokázal aj letenky, dokázal všetko pre budúcnosť, dokázal zmeniť, zrušiť všetko. A čo urobil Ďurkovský? Len systém, fašistický systém urobil. To je nie človek, to je diktátor. Bol v Bratislave. Ničil len chudákov a ničil také veci, čo nie je pravda. Koľko miliardov? Čo by za ten človek si zaslúžil, Ďurkovský? Čo by si zaslúžil? Len jedno. Dobre do života, do konca života basu. Rozbil, čo sa dalo. V Bratislave. Tak to urobil. Ďurkovský je o ničom. Teraz je čo? Čo je teraz? Čo urobila strana? Nič neurobila. Jaký to? Videl som, čo som počul, dobré slova. I komunisti povedali pravdu. Dneska čo je bordel, chaos. Nadávajú na nich, hej, dobre. Ale kto to prehodil kabáty? Jak môj otec, keď si povedal, sadi sa púčali, povedal. Je 30 ročný narodený. Hej? A povedal jednemu policajtovi, Pálko môj zlatý, všetko je pekné, prečo si prehodil kabáty na tú stranu a kabáty a nohavice? Čo bolo? 3 mesiace to sa to bol demokracia. A potom padol Dubček. Dubčeka zebrali 68. Ten na stole bol Brežnev. Brežnev bol kedysi vládca Sovietského zväzu. Jedno, čo chcem povedať, vtedy ho zavreli. Niekedy ľudí sloboda ho vytáhla. Hodil mu oznáky, štvornásob hrdina Sovietského zväzu a všetkých dal. A na čo to urobil?
len chcel dokázať pravdu Rusom. A dneska čo je? To istý systém. Vraveli jedno, čo povedali Rusi, keď rozkázali, rozkázali z tohto Československa. My sa vrátime a pravda. Lebo oni sa vrátia. Ale viete, prečo sa vrátia? Lebo tento kapitalistický systém nemá nič. Čo majú? Pozrite sa, zaujímate, podniky predali, prváčim. Družstva predali. Všetko. Všetko umelé. Viete, čo umelé? Keď ja umelé, zeberám niečo umelé. To je ich výživa. To je všetko zloba. Dneska demokracia, oni sú. To je americký systém, kapitalistický systém, čo oni chceli. A toto všetko oni robia. Jak Američani, tak všetky štáty. Prečo teraz Eurázia chce sa rozbiť? 6 štátov chce odstúpiť od Európskej únie. Aj Slovenskú republiku. Toto sú oni. Lebo vidia, že je tam bordel. Lebo 27 štátov sa nedá udržať. Nedá sa udržať. Lebo tam je bordel. Čo sa týka politické strany, čo sa týka policajnej strany. Pozrite sa. Je pravda, sedel som báse. Dobre, priznám si to. Dobre, ale pozrite sa. Ten, čo ukradne človek, ukradne za fľašu, ukradne za to. Ten ukradne, zabije človeka. Jo, púšťa ven. To je naša spoločnosť. Čo sa so robí? Sudcovia, čo robia? Pardon. Prečo? Keď niekto ukradne fľašu, pálenky, sedí 2 roky. Niekto zabije človeka. Čo sedí on? Čo sedí on? Počúvate, hajzol, ty ma tam necháš samého. Dobre, chodí, prosím ťa. Nedrkaj do mňa, lebo ja sa to barlom jednem. Chodí, prosím ťa. Prepášal. To som nehal samo. Je kamarát? Á, kamarát. Som tak, vieš, kudá ochrnutý. Musím mu pomôcť. Prepášte mi, prosím ťa. Nič, poriadku. No. Jedno, tiež je chudá. Tento človek sedel za 2 roky, dvakrát za 2 roky za panenku. Dobre, má onu má, hej. A ten, ktorý zavraží človeka, je venku. A ešte o neho chce odsúdiť za podmienku. Koľko hercov bolo sedelo, sačo, za to dostať podmienku. Nemôžem rozprávať, o čo ide. Ide o to, jaká politický systém. Súdcovia, kde sú? Dobre, keď budem súdiť človeka. Dobre, spácham trestnú činnosť, hej. Zavraždu, dobre, odsúdiť. A ten, ktorý sedí za blosť, na východe, sedí rok za vreco zemiakov. Toto je spoločnosť. Jaká to je spoločnosť? O ničom. To som povedal a týmto končil. Ďakujem pekne, prebáč. Ďakujem. A ešte mi ma zaujímalo, že ako máš odbornosť, ako čo si robil, kým si sa živil niekedy, keď ešte si bol zamestnaný. Ja som vyučil stavný zamočník. Vyučil som sa vo Vlasove, 83-85. Vyučil som sa 83-85, hej. Potom som išiel na vojnu. Nechcem uvázať, bol som keď si práve polícia. Dneska čo som? Padlo to, bol som v bani, robil som Karvina, na armáde, Frančišek bol, keď si bol Gotval, takú oni som. Dneska som, bol som, robil som, dneska čo je? Mal som trestný rezistel, hej. Nezabručia nikde. Ja to spoločnosť. Za komunistov nikdy to nebolo. Zabrali ťa, keď jaký som bol taký a dali ti robotu, dneska čo je? Bordel, chaos, a kde je to? A dneska čo je? Vôbec si nič. Všetko sa podľa, to je toľko. A ďakujem. Ty ako si hovoríš, že si zváral? Som vyučený zámečník, zvárač mám všetko, všetko, ale nerobil som to, 2 roky, ale ešte mám ten štýl zvárania. A čo dneska mám? Nič, pane. Dneska čo mám? Ulicu, problémy doma, rodina sa mi rozpadla, mám som jednu priateľku, romského pôvodu, detsku mám v nemeckom domove. Dobre, ja si priznám, vypijem si, ale vždy mám rozum. Rozum tak, že si viem vnímať to, čo potrebujem. Ale niekto nevníma, čo sú sudcovia, čo sú policajti, čo sú mestská policia a zákony. To len pozerám na to, na ten paragraf. Ale na čo je paragraf? Na to, čo je napísané tým spôsobom. To je paragraf. Nech si pozeral, jak ten človek je a jak kedy si vyzeral. A predtým pozerajú, čo teraz spraví. Lebo človeka, nutený človeka spraviť blbosť. Aby prežil, ako keď pustíte vlka na ulicu, alebo ne na ulicu, v lese a nemá čo jesť, čo urobí? Roztrá zviera. A to, čo robia oni, toto chce povedať, ja nemám čo dodať. Dobre, a ešte sa ťa chcem opýtať, že či si... No. Minulosť? Áno, zaujímalo by ma, že či v svojom živote, máš 47 rokov, no. Že či si spomínaš aj na také svetlejšie chvíľky, kde svietilo slnko a bol si rád, že si... Bodite sa. A či boli aj také chvíľky? Dobre, hej. Dieťa som mal dobre.
mal som aj dobre, to život beží v rodine, to je pravda. Ale zas, nebol som vtedy, ako mal problémy so zákonom, až po 90 rokov. Až vtedy, keď som sa rozvedol so ženou. Mal som, už mám veceri, ktoré sú už dospelé. Ja mám jedno soplaka, čo mám vecko domové, nebralo, adoptovali ho. Lebo on romáčka, nedokázala nič. Dneska nedokázala nič, len jedno, že mám problémy s nohami, problémy so zdravím a čo mám podať? Viac nemám čo podať. A berám sociálku od štátu, to je všetko. A keď sa prejdem po kontajnok a nájdem si niečo, med, hliník, aj tu vám ukážem, hlubťaku, aj med, hliník, mosad, a to zbieram, aby som mohol prežiť. Jak keď sa povie líška, jak sa povie v lese. Alebo pes, vlk prežiť, mu nesie to isté. To všetko som povedal. Dobre, ale keď sa ti darilo, keď si bol mladý, na čo si najradšej spomínaš? Keď je úplne na hovno, tak si na čo spomínal si spomínaš? Spomínal som si na detstvo. Jedno človeka mal strašne kamarát, ako mladý svi. Jak soplak zásarám, prvá žene, poviem. Bol to, sa volá Oto Palaj. Viem, neslúši, viem, v strede neslúši býva. Tým sme prežili svoje detstva. A bol to dobrý kamarát. Už som dobrých 15-17 rokov nevidel. A čo ste také vystrajali? No všetko. No, čo sa dalo ako soplasi, do čoby. Napríklad, no, no. Tak. Poviem vám pravdu. Môj sme soplasi, mali sme 10 rokov. Stará mamka mala, ako jeho stará mamka mala šliepky. Tak mi dávali do vápna. No a čo? Dávali do vápna, hodili. No, plávaj, to by robili slepkovi. No a potom moja sarmámka musela zaplatiť, no. Neboha, no, tak je to, no. A čo ešte také srandovné ste zažili? A povieš niečo, spomínaj. Už nemám čo povedať, to už, čo už, to už je, už, ja, už je to 30 rokov dozadu. No však dobre, ale si spomínaš, nie? Čo vám už povedať, no nič tak už nemám čo povedať, to je všetko. Dobre, a teraz, tak lúskol prstom a toto, čo je teraz, by skončilo, no. A si povieš, že mal by som príležitosť ešte niečo spraviť, niečo Ježiš, dokázať. Čo máš? Máš nejaké plány? Čo by si chcel robiť? Ja vám niečo poviem. Čo by sa chcel robiť prvé v môjom živote? Deti. Akože chcel by si vidieť svoje deti? Áno, čo som už mal 23-24 rokov v Isusiach. Vodom by som videl v Mníchove. V Mníchove? Áno, tam mám, prečo? Mám dvoch synov, aj dceru tam mám. A mám tam syna, dceru, mám tam. Menom neuviedem. A koľko máš dokopy detí? Ja mám, poviem rád, je to troška slovné, 9. 9, no ty si teda produktívny. No tak to už. No môj dedo mal 10 detí. No tak ešte lepšie ako ja, no. No dvaja síce umrali, no, ja malí, ale 8 ako 5, dožili. 5 synov a 5 chlapcov mám, ne? Čo mám v Mníchove? Jeden policajt, jeden Interpol. Dal som mi, keď si som dal meno Peter Palo, on im dala iné meno. Žena sa volá Nikola, prezisku ho nepoviem, bo nechcem to dovedieť na internete. Nie, bude to na internete, takže nie. Ako súkromné informácie nie radšej, lebo dobre? Ja nedávam, lebo nechcem sa dostať do problémov a je to vysná osoba. A je to, keď si bol kancler. No, a vidíte, jak som ho dostal? Ju, Nikolu. Bola narkomanka. A ja som išiel, jak si poznáte, jak sa to lezem. Tam sa s ním stretol. Som sa stretol s ňou, Nikol, bola narkomanka. No a začali sme aktovať takto. A už som šiel. Jak sa boli mladí, šlo to. No a teraz sopáci veľký. A čo mám robiť? Taký je život. To je všetko, nemám čo dodať. No a okrem toho, že by si chcel vidieť raz všetky svoje deti, čo by si ešte si vedel tak predstaviť, že keby náhodou, dobre, na všetko to svinstvo teraz tu na zavzmúr a povie si, že nič neexistuje, ani ten meď v tvojej táške, nič, ale o čom snívaš? O čom snívam? Aby sa ľudia mali dobré. Aby sa zmenili svoju autoritu medzi stiami človekom. To by som chcel. Aby sa nenávideli, aby sa nebili a návis, kúsek chleba, kúsek tohoto, či o to víno, aby sa bezdomne som nenavidel. To by som si žil. Dobre, a to je síce všetko pekné, ale ako si predstavuje, že čo by si ty mohol tomu, ako by si mohol k tomu pomôcť, dopomôcť, ty, Podívej osobne? Sa, každý si musí sám pomôcť sám. Prosím? Každý si musí sám pomôcť. No, ale musí mať svoju volu, svoj ja a svoju volu.
No, ale teda ty konkrétne. Čo by som chcel? No, čo si schopný spraviť, áno, aby ten svet bol lepší. Čo by som chcel, aby bol lepší? No nie, tak si povedal, že by si chcel, aby svet bol lepší, áno. Ale čo ty konkrétne si ochotný pre to spraviť? Čo by som chcel robiť? Ja, na to som malá mucha, ak sa hovorím, čo mám šlapne, ak sa poviem, sú väčšie hlavy, prebačeným, ale prosté mozgy sú, tým vyššie popalaš. Lebo čo ja môžem, neberte si jeden, nezebere 10, 20, a či si sa nájde jeden blázen tých 20, a čo môže, nič. A rozbijú no, všetko. Dobre, ale nehovorme o iných, hovorme o tebe, že čo si ty vieš predstaviť, že čo, keby si mal možnosti, áno. Ja by som sa ďal každému. Čo by si spravil, aby ten svet bol trošku lepší? Vieš čo? To by som chcel, autorita človeka, a chcel, aby bolo bohatstvo inak. Musím to vypovedať. Počkaj, ale to chcečko... Nevadí. No, ale to chceš všetko od iných, ako ty, čo si ochotný ja. A čo si schopný spraviť. Čo, aby som zdravý, a dokázal by som robiť. Napríklad? Zalieže čokoľvek. Napríklad, teraz sme sa rozprávali o robote, ja sa robote nebojím, ale bojím sa, poviem pravdu, mám problém s nohami. A rebra som mám zlomené, veľká boláčka. Čiže fyzickú robotu nejakú ťažkú nemôžeš ťažko, robiť? Ťažko, nie, robiť. Takto ľahké roboty, budú upratovať také veci a to ako som vedel, v obligáre som vám rozprával kejsi. A viem, čo je robota a robot. Robol som v bani, mám ten polko oparané. Už viem, čo to je aj svoji, čo som robil takéto vizky, svoji som robil, viem, čo to je robota. Je to ťahanie všetko, železa, bánice, všetko do poriadku dávať, vrtať. To je, viem, čo je robota. Ale už nie som taký, keď som mal 20 rokov, 25, 30 rokov, už nie, už roky utekajú. Ja mám 47 rokov, ale už tak nemám. Dobre, tak teraz ešte otázku. Ty si tam sedel a počúval nás, ako no. Sme sa rozprávali. Tak by ma zaujímal tvoj názor, čo si o tom myslíš? Viete čo, ja vám poviem tak, bolo tam aj kladné, aj záporné. No. To sa týka, rozprávali si o to, sociálnych veciach, to sa týka o zdravotných veciach, to sa týka o bezdomovcov, som počul bezdomovcov. Jedno poviem pravdu. Určití ľudia dajú sa dohnúť aj občania. Keď si povedal jedno slovo. Sto volov, sto konov, a keď jeden kon bude táhať, neutáhne tých sto konov a sto volov. To je pravda, ale nikdy nedá rozum, lebo každý táha ináč. A potom, ja to keď si povedal, keď si Mečiar povedal jednu vec, ja som na korito, a to korito bude vyšrať. Všetké sú niečo stivy. Tak to povedal, prehlási. A ja si pamätáte, jedno, čo povedal kejsi, čo ten policajt, a čo kvetom udrala, kvetom na tej skôze. A udrala ho kvetom, zabil si myslím, Mečiara. Prosím? Mečiar zabil syna, tej ženy. Jo, áno, tej babi, Remiáš. Remiáš, áno. Ja si viem spomínal, ja robím na to, čo mám povedať. Hej. To nemám už čo dať, to je všetko. Len toľko som chcel povedať, len to povedal. Nič sa nezmení, len slovo. Keď si to bolo povedané, povedali jedno, láska dohoda, v 65. keď bolo, ne? Beneš, Roosevelt, Churchill. Povedal, a Rus povedal toto, Stalin povedal jednu vec. My teraz budeme vládnuť 50 rokov. A teraz sú takto. To bola viacká dohoda v 65. roku. A bolo bolo OSN, Varšavská doma a takové kursy. Seatu a títo ľudia. Čo mám už povedať? Len toľko. No, a teraz ešte... Ja ťa nenechám len tak. Ja neviem, čo teraz budem. No, čiže ešte raz sa vrátim k tomu, to, čo si počul, všetko možné. Si počul, že záporné a kladné, no. Tak teraz mi povedzte kladné. Čo si tam počul? Čo sa ťa páčilo? Čo sa mi ľúbilo, že bola tam slovná výročnosť jednej ženy, to je silnejšia bola výročnosť. Čo sa týka o sociálnu istotu, rozprávalo sa o bezdomovcov, o takých sa rozprávalo, že o to bývanie, koho sa platí a takéto veci. Ale sú veci, ktoré sú
sú podstatné a nepodstatné, že sa to nevyrieši. Lebo peniaz je hore, ne, peniaz je starostava, ale byty je hore, elektrika je hore, všetko. Ale chudoba je dolu. Teraz sa ťa chcem opýtať, že sú ľudia, ktorí hovoria o takom niečom, že nepodmienený príjem. Neviem, či si o tom počul. No, že nemajú nič. Prosím? Že nemajú nič. Nie, nepodmienený príjem o tom, že od narodenia do smrti by si stále dostával, povedzme, 300 eur. Ale nič iné. Ja viem, že... Ale nič iné. No počúvate. Čiže ani rodičovské, ani žiadne sociálne podpory, ani dôchodok, nič, len od narodenia do smrti stále 300 eur. Ako chromý človek. Prosím? Keď je chromý človek. Nie, každý by to dostáva rovnako, nezávisle od toho, či robí alebo nerobí. Čo si o tom myslíš? Je to kravina? Ja vám poviem pravdu. Človek robí napríklad 60 rokov robí príklad, hej? Od malička začal robiť, hej? Príklad je na 50 rokov, ako sa narodil. Dokonca teraz je ten zákon, čo vyšiel od 65 rokov dôchodky. Robí tam. A 62. Jak teraz poviem pravdu, čo je to? Čo to je 300 eur? To je ako by si 300 korun. Poviem pravdu, to je ako by si mal 300 korun. No dobré, ale keď si predstavíš, že povedzme máš kde bývať, lebo si zdedil po rodičoch, no. Čiže platíš len nájom, no, presne, a jedlo a režiu. No, no, vieš si predstaviť, že za 300 eur, že by si prežil? Nie. Keby si nemusel? Nie. Poviem pravdu, nie. Horšie bývali tí ľudia, ktorí majú byty, čo platia, to je horšie, ale tento má, zaplatíš domov daň, ja sa pre domov zaplatíš za barát, a už si postavíš, si zariadiš zahrádku, zasadíš sa cibuľu, mrkve, pereža. A iné tí veci. Ale už to všetko je teraz všetko ničom. Teraz je dobrý 80% umelina. A jedno sa divím, my ako Československá republika, my sme sa vedeli sebe stačiť od západu. Ešte západ nám závidel, družstva, všetko. A dneska dovážame všetko, obiliny, všetko dovážame od toto. Zemiaky, cibuľu, všetko z Rakúska, z Nemecka a toto, mlieka, všetko, síry. A my ako si máme nič. My sme ako sebestační. Počúva, a hovorí záhradka, že keby ti dal niekto kúsok záhradky, že tu máš záhradku a pestuj si tam a čo vypestuješ, to je tvoje. Čo no, by si na to povedal? Som cibuľu, čo by som potreboval pre život. Áno. Jaroče, zemiaky, cibuľa, mrkve, petržen. Mal by som svinu, prepáčením, hej. Keď tak poviem, prasek by som mal, ne. Tak by som choval, by som burgíňu a tak by som to dával v poriadku. Čiže vie si predstaviť aj takto, že by si prežil. Dalo by sa prežiť. Roboty sa nebojíš. Ja sa roboty nemám. Počúvajte, niečo vám poviem. Vy ste iný tento, tak sa volá, iná autorita, ja som iná autorita. Prosím? Pozrite sa, ako autorita, ako, že vy ste niečo postavení a ja som iným. Áno. Pozrite sa v Bila, hej? Koho? Bila nájde Bila. Áno, to je jeden podnik, tam nájde zemňaky, cibuľa, mrkve, všetko. Tam by som vychoval, a jakokrát si normálne zapáčujem, celý kartón, celý kontajner zemňakov, prvý kontajner chleba, mrkve, petržen, cibuľa. Kde to ide? Všetko idú šošrovať a vyhazujú tu ven. Prečo nedali družstva? Prečo nedali družstva, ako to je v Polsku? A čo urobili? No, ale som počul, že vraj v Petržalke je nejaký obchod, kde dávajú také pre chudobnejších, že tovar, ktorý je tesne pred koncom záruky, že tam sa dá tá lacný. To si o tom počul? Počúvate, ja som to počul, to bola... To len bublina? Ja, ne, to pravda. Reklamná? Bola to, ja som tam chodeval, teraz je tam Tesco. Viete, má 1000. Čiže zrušilo to? Už to zrušilo a tam už Tesco. Aha. To je ako malé malé Tesco. Aha. A tam bolo, tam ja, keď to už prerábali, ja som tam zarobil dobrých, nie si poviem, tam mám 5000 korun. Tam zmeď, hliní, mosac, batérie, motory som pobral všetko, povláčal som tam, poschovával som tam. Dalo sa to robiť. Ale tam u nás je to teraz nový systém. Už teraz je, ako môžem, keď si po teta, naše obchody, už to není len, čo je Bila, Lidl a Tesco, tri obchody. No a zem tam, kde, čo viem, Herman 1000, čo je, ako, to sú ako obchody, pár obchodov, viac nič. Počúvaj, a keď hovoríš, že zbieraš ako železo, a dúfam, že nezbieraš aj také železo, ktoré môže, keď niečo pokazíš,
zbieraš len také zahodené, alebo zbieraš aj také ako takto, lebo mňa povedzme trošku dosť štve, že keď vyberú ľudia ako kanál, vrch kanála. No ja viem, to je zákaz, to už je napísané. A dajú. Ide človek tam a spadne do toho, zlomí si nohu. Ja viem, toho som poznal jedného človeka, sa volá Jano, aj z jedného, prepáči, tak sa poviem. Ten bol Olavský, vykrali 6 kanálov, ako urobili dražaku. Nezli to na káre, dostali po 8 mesiacov. Čiže za kanál už je basa? Áno, že zakážu, tak vám vravím. Trikrát jeden človek dotyčný dostal s alkohol, ukradol Tesku, dostal 2 roky. Druhýkrát dostal, tiež ukradol, prepáči. No má tu mámiu. A ukradol zás, dostal ďalšie 2 roky. A Lepšic trikrát dosť. Čo to je za človek? To je obyčajný degeš, a dozvolil takú degeša. Školu má, a jakú to má školu? Debil. To by som aj povedal pravdu dosť, že je debil. Lebo jaký ty zákon robí? A ty čo si porobil, keď machináciu robíš, na ministerstve vnútra robíš machináciu, to nevidíš. To len za sebou vidíš a pozerá sa. Hej, máme korito prasatá, žerte, ja som vás otec. Toto vám poviem pravdu, to je naša spoločnosť. Takže sa nebudem rozprávať další ľudí, ktorí by to urobia. A dneska čo máme? Dneska čo máme? Špinavosť, bordel a chaos. Ľudia nevie, čo robia. Mám ja, len pre tých boháčov. A dívajú sa, ale príde doba, taká doba, ja sa toho nedožijem, že boháč bude zavideť za kúsek chleba a bude mu dávať zlato, aby dostal ten chleba. Raz sa to vráti, ale ono to uznáva, lebo takí ľudia by si potrebovali jedno, dobrý trest, aby nie, ako chudá by trpel za to, ale nech ten čo sú milióny, alebo zavraží človeka, to pustia venku, behá si po venku a chudá zostane 2 roky, ten dostane za to zavretú zemiakov, dostane 8 mesiacov, rok dostane. Toto je jaká spoločnosť, aký to je zákon? Pre koho to je zákon? Pre boháčov. A teraz si povedz, čo to je 1800 korún sociálka, čo to je? Minimum. To sa nedá. Keď si zeberete, že potrebuješ na nejaký obed, večera, ďalej bývanie, prepočítaj sa. Na Lietsku je 80 centov, na Lietsku je 80 centov je len bývanie. Dostaneš tam polievku, dobre. Z polievky sa nedá celý deň jesť, ako vydržať. Tam si kúpeš niečo, ne? Dobre, keď si v zime, venku ťa vyhodia, 8 mesi tam, o 6 ťa vyhodia ven. A teraz sa starajú o seba. Staraj sa o seba. A teraz potrebuješ teplé niečo. A nemáš. A vypočítate to. 62, 50, vypočítate si a na 7 mesiac. Je to 31 dní. Príklad 30, nejaké 28, ako je február. A vypočítajte to. A rozpočítajte, kde. Pre koho je rozpočet? Tí degešov, čo prebačujem, tak škadu poviem, pre tých je veľký rozpočet, čo je vo vláde. Tam sú pekné prasatá. Tam by som, aké by som bol satanista, tam by som pristával, že by som ich všetkých tam zničil. Mne to jedno, či bolo jedno. A nech trpia. Tak to bolo, tak to urobili v Amerike. Bin Laden. Vyhodil Vetito. Vojča. A tak to by som to urobil ja. Lebo viem, že dnes sa nažerú, tak sa oni, keď nepoznajú chudobu, tak oni poznajú seba. Bavoráky, keď si neberie bavoráky, vozia sa v štátnych vozoch a za chudobu. A dneska čo je? Jaká spoločnosť? Oni čo? To chcem skončiť a viac nemám čo dodať. Ďakujem. Počkaj, ešte raz. Pred 4 rokmi prišli Angličani. A povedali mi, že to by mohol ísť ukázať ako Bratislava, ako žijú 500 moci. A ja som povedal, takto mi dáte 500 korún, na slovenských štátoch, ako slovenských financí. Dali mi 500 korún, ukázal som, dívaj sa. Tam býva jeden bonzovec, tam býva ďalší bonzovec, podri sa. To je naša spoločnosť. Tiež ma tak natáčať, normálne natáčať. Podrite sa. Títo štáty mám rád. Dobre, už. Meskoči. Hej, vypni sa. Štáty... Nemáš vypínať. Tanku. Prepáš. A štáty sú ináši. To sú, poznám dosť kamarátov. Tu mám ešte troch bratov, čo sú. Ale meskočov nemám rád. Keby som mal pištol, posledal by som. Poviem pravdu, za to, čo mi urobili nohy, čo som trpel. V nemocnici bol som 4 dní a čo mám z toho? To je všetko. Počúvaj, a za akých podmienok by si dokázal odpustiť tým ľuďom, ktorí ti všetci robili zlé? A ja. Čo by sa muselo stať, aby si im odpustil? Počúvajte, ja vám niečo poviem. Čert nikdy neodpúšťa. No dobre, hej! Tichol, prestaň. Prosím? Čert nikdy neodpúšťa. A ty si čert? Áno, prezivku mám. Poviem pravdu vám. Idem odpúšťam. Za to, čo ja trpel.
od 20 rokov som trpel. Trpel som stále. Ale čo, čo je čert? Čo je to? A viete, čo je Varsago? To neviem. To je 9. korunový princ pekla Lucifera. Dobre, ale ja som to počul, že čerty a Lucifer to sú vlastne padlí anjeli. Pozrite sa. Čiže oni boli anjeli predtým, nie? Archangel Gabriel. Áno. To bol padlý anjel. No. Kresťania neuznávajú Archangel Gabriela. Neuznávajú. Prečo neuznávajú? Lebo Boh mal dvoch synov. Lebo keď musel byť svet, tam musel byť aj dobro, aj zlo. Áno. Tak je to, poviem pravdu. A teraz ja sa ťa opýtam niečo. Že nikdy není tak zle, aby nemohlo byť horšie. Dobre. Jaj, treba piť čučov a on bude lepšie. No počkaj. A matku ležaluje. No, čiže s tým súhlasíš, že nikdy není tak zle, aby nemohlo byť horšie. Ja vám poviem pravdu. Jak je horšie, jak je lepšie. Jak si ustieleš, tak postel dáš. Tak je lepšie. Dobre. A čo máš na žalúdku, to je ešte dobré. A keď nemáš, tak sa hovorím. Plným žalúdkom sa dobre dýcha a rozpráva sa. To je všetko. Dobre, a ešte sa ťa opýtam, že vieš si predstaviť aj to, že nikdy není tak dobre, aby nemohlo byť lepšie? Nikdy. Človek bol len, to je, jak sa povie, človek je bytosť. A nemôžeme si rozkazovať, jak sa osvetlí. Počúvajte, jednu vám poviem. Jednu vám sa poviem pravdu. Jednu vám poviem pravdu. Prečo? Že kresťania uznávajú Boha. Dobre. Uznali, že Ježiš, Jozef a to, čo bolo, ne? Uznávajú. Ne? Ja jedno to uznávam. Jedno, dobre. Že hovorí sa o čertovi, hovorí sa o to, dobre. Ale nad nami je nadprírodzená sila. Sa volá civilizácia, ktorá vie komentovať. Civilizácia, ale... ideme spať. Nová civilizácia. Civilizácia je taká, ktoré sú lepšie od nás. My sme ako stroci ako bytosti. A človek nevie, kto je to. Len, keď vám jedno poviem pravdu, pane, dobre, že poznáte, keď sa niekto, napríklad na vám zomre, človek, niekto vám zomre, či zrodí matka, alebo otec, alebo brat, alebo kedy, a príde sa ti rozlúčiť. Už vie, že odchádza odkaz zo sveta. Ale kresťania uznávajú veľa vecí. Jak si berete, keď si beriete Korán? Korán. Pardon. A uznávajú ho muslimi. Uznávajú ho, tak budíci uznávajú svoju vieru, hinduisti to svoju vieru. A každý kresťan sa. Vo svete sú sedem... Vo svete sú sedem vier. Len určite... Náboženstie. No ako vier, ako náboženstie. Sedem ide. Však o zákone. To je všetko. Ja už idem preč. Ja by dvoch vás fotil. No, nie, ona mňa fotila. Nie. No, ale teraz sa to začína zaujímať, počúvaj. Ja už hovorím rovniť. Už teraz sa to baví, ma začína zaujímať. No. Doteraz to bolo len úvod. Úvod? A ja to nebude. To bola predohra, nie? To bola predohra, no. To bude ten lot. No Bože, vy tu budete sexovať do rána. No, a čo? No, počúvaj. No a čo si myslíš, čo to je viera? Bodíte sa. Kedysi... No, len tomu to hovoríte, čo ja vám kedysi poviem, viete, čo je Jordán? Raz, dva. Áno, bol som tam. No, rieka Jordán. A bol som tam. Tam bol krstil Ježiša Ján. Aj tam som bol. No, tam ho krstil. A čo mu povedal Ján? Ja nemôžem pána krstiť. Áno, ty si vyvolený a budem ťa krstiť. Na rieke Jordán. Tak ho aj krstil. Ja to mám čo povedať. Ďakujem všetko, spasí iba, keď sa myslí. Ježiš. Dovidenia. Dobre, a teraz... Čo chcete? Na to mi zlatil byl. Teda vy dvaja ste sa našli. Ale fúšu. A čo to je viera podľa teba? Čo? Čo to je viera? Hodíte sa. Ázia má svoju vieru. Európa má svoju vieru. A Japonci, a to, Marino. A ty máš svoju vieru? Ja mám vieru takú, čo vidím, čo dodržím, verím sa modliť. Viem sa modliť aj starú katolickú túto, modlím Oče náš, starú, viem sa pomodliť všetko. Počkaj, že starú katolickú aj nová je? Je stará,
katolická čosok. Keď si mal knihu, čo sa z pokolenia pokolenia sa nechávala ako rodine. Zomrela matka, rodiča, dávala to tému a tému. Bola to 1467 ročný, ale brat to spálil, lebo mám brata takého blbca. Ja už nemám čo dodať a prosím vás, šmipnil tie. No nie, ja som čert, ja som tiež čert. Ježišu, páňa. No dobre, a teraz hovoríš, že vieš tú starú modlitbu. A môžeš mi ju povedať? A to treba tam zaviť? No nie, tak ja sa len ťa pýtam, keď máš chuť, tak mi to povedz, keď nie, tak nie. Oče nebeský, ja stvoriteľ. Ja stvoriteľ Ježiš a môj Boh, preto prosím, slovensky. Preto prosím Boha, všetkých svätých hriešnikov a všetkých svätých, ktorých odtiahnete sa od zlého. Meno Krista Ježiša. Amen. Buď pochválený. Amen. Ja menom Kristus, som Boží syn. Preto hovorím, vždy a budem hovoriť ľuďom. Choďte a vodite. Dávam sa vám najesť, dávam vám príbytek a žite v večnom veku. Som váš Boží syn Ježiš. A mu zaplať. Amen. Ďakujem. To som ešte nepočul, týto verziu. A čiže... Však od 3 ľudia na 5, som tu. No však dobrá, si hladný? Hladný ani nie. Hračok som si vypil. Ja nepijem. No to ja viem, to viem. Ale môžeme sa ísť niekde najesť, keď chceš. No mám to, kamarát tam máš voliť. Aj s ním sa môžeme ísť najesť. A bude pivo? No jedno pivo. Vráť mi na tú. A budeš jesť? Vždy už jedli. Ste jedli dneska? Vždy sme už mali. Rádime, dobro jedla. My sme sa aj varili v lievku. A čo ste jedli dneska? Ja sme nás mali. Mali sme meso. Gulaš sme taký spravili. Taký sep gulaš. Párky sme mali. No a ešte sa vrátim k tej viere. Mal si aj frajerku vieru? Si mal 9 detí, tak ani jedna z mytých matiek sa nevolala viera? Ja som sa rozvázal, jedna moja mama nebola zemáka. Keď som sa ženil 80 vojni. A nebola matka, mi povedala. Mala sa volala Alena, bývala ako žena. A mama sa volá Terezia. Povedala, deti moje, ja mám jeden tanier. Dala jednu lyžicu a jedz cez jedno taniera. Ododela, chodila, vyhodal preč. A už som videl, že sa rozhodla. Mal som večery. Večery som mal. Najlepší kamarát mi ju prebral. Čo som pomohol? Tak jej treba. Ja som bol taký človek, som ju odpustil. Ale ona stále tvrdila, že som ja ju bližšie. Celú kalbu po Vojpolskom som dal dube. To je koľko kristovnosti. Vojpolskom som dal. Viete, čo pýtal som? Daj mi 30 korun, za to som ponižal matku. Za to som ju ponižal a to chcem si mať pokoj. Odešiel som. Tam vedľa, choďte ďalej, lebo rušíte nás. Prepáčte. Však chceme rušiť. Ja už končím. Ne, počkaj, ešte sme nezačali. Ja som zazná, aj zetra jedine, aj pozetra jedine. Ešte mám 40 minút, počkaj. Ježišmarja, čo je? Prvo. To ťa bude veľa stať, taký ešte. No. Nech si dá cenu, koľko. No, počúvaj. Koľko má za minút. No, teraz vieru sme už uzavreli. Nemá si žiadnu frajerku vieru. Mal jednu. Kýtu. Ne, to je robáčka, ona v živote neverí. A nebude veriť. Dobre. A sa ideme ani modliť. Dobre, a teraz čo si myslíš o náboženstve? Čo? O náboženstve. Čo si myslíš o náboženstve? Niečo je pravda. Čo je to náboženstvo? Náboženstvo. Podľa teba. U mňa je jedno, že aby troška udržali národ, svet. Či muslimský, či taký a taký. Tu máš určite percenta ateistov, čo neveria. A sú ľudia, ktorí veria, modlia sa. Ja to vždy hovorím, modlite sa len satanovi. Ja, Ježiš povedal jednu vec. Nepotrem chrámy, nepotrem obrázy, ale chcem príť ku mne na pole a pomodliť sa. Toto povedal a prehlásil, keď prišiel do Júdu prišiel a povedal. Tým, modlite sa tam, kde je pole, alebo kde sú stromy a tam sa pomodlite.
Tak som vás učil. Oče náš. A tak som vás učil. No a teraz sme práve mali vieru, sme mali náboženstvo a teraz ma zaujíma cirkev. Čo si myslíš o cirkvi? Sa, ja vám niečo poviem, pane. Ktorá viera bola prvá? A jak zvykla kresťan, jak vzniklo kresťanstvo? Prestan, keď sa... Toto musí rozkúšať. Počkaj, ešte má 30 minút. Uj, boha! Kresťanstvo, počuj. Ahoj. Ty, nie, ty. Kisucký, ahojte chlapci. Ahoj. Tak aj inokedy. Ja už nekedy uvidím sa. Počúvaj sa. Keď si bola Kelti. Kelti prví vyšli z vierou. Potom bola pravoslavská viera. Po nich potom bola katolická. Ale ideme spať už. Počkaj, otec. No už končím to s tým už prosím. No nie, dobre, ale ako sme prebrali vieru, prebrali sme náboženstvo. Ha? A teraz sa ťa pýtam na cirkev. Čo si myslíš o cirkvi? Však preto hovorím, že cirkev je jedna vec, jedna vlastnosť. Že drží ľudí v pokope. Počkaj, ale to si hovoril o náboženstve. Ale ja si myslím, že náboženstvo a cirkev to sú dve rôzne veci. Hovoríte sa, to je veľké odlišenie. Náboženstvo je iná, lebo viete, máte nový zákon, starý zákon. A starý zákon je iný. A nový zákon, tam sedím po pravici, pôjde na pravici a už si, ako, ja ten Judáš, čo zdochol, Jan Pavel II, čo zdochol, no môj prísam, keď chodil po tej záhrade, v Vatikáne, tak ten... No dobré, hej, ty Vatikán. Žiďte mu, na počka Marite, schodite na voli, ani idú, ja som sa človek. Čo, policajti? Hošli? Hej, môj vnúci. Aha. Tu máš Vatikán, nie je to vlastne bol. Ale išli preč. Dobre, tak môžeme pokračovať. Ozajmo. Išli, oni sa otočia. No, dobre. Ide dobre, ne? Dobre, takže sme pre... A čo ti hovorí slovo sloboda? Sloboda? A to kde je sloboda? U koho to je sloboda? Ešte sloboda nie. Nikdy nebola sloboda. A čo ti hovorí slovo demokracia? To je bore nad borelom. A čo ti hovorí slovo dobro? Čo je dobro? A kde je to napísané? Á, kde je to napísané na hviezde, tam je dobro. U ľudí je dobro. A čo ti hovorí slovo zlo? Slovo hovorí jedno. U každého človeka je. Aj dobro a zlo. Zlo je jedno, keď niečo zbáva. No, moja, kde ste ho našli? V ktorom kontajneri? Už to končíte! Vypínal! Dobre, ďakujem pekne. No. Ahoj. No. A niečo mi nám dajte ako drobno, aby som za tú, štyrohodinu poriadku. A čo by si teda, ako dobre, tak teraz som ťa 4 hodiny zdieral a vykoristoval. No, to je hoď jednú kresovateľ. A čo by si za to chcel teraz? To záleží od vás. Ja no nie, ale čo by si chcel za to, že teraz každý, kto predáva svoju prácu, tak povie, že vypiť, za 5 korún. Niečo vypiť. Lebo som smadný. Aj tak dneska nekúpime víno. Jem Tesku. Nechce, možno. Počúvaj, a teraz... No ešte som sa ťa nepýtal na alkohol. No. Minule si mi spomínal, že nejak sa ti nepáči, že ti chutí alkohol. My už sa stretli aj minule. No, my sme starí kamaráti už. Mama moja! Neviem, či som dobre počul, Odine alebo sa. Tak, že sa ti nepáči, no, že si rád vypiješ, alebo na kine, čo si spomenul. Niekto sa hovorí, že zapíja bordel problémy v živote. Áno. Ja vydržím, ja som starý nezbar. Nadal mám aj účert. Ale vám poviem pravdu. Ja si vypijem, najem sa. Dobre, zarobím. Mám tu pred sebou kamaráta. Udá sa, Vladimír Šošon. No počúvaj, a teraz ja som počul, že keď povedzme v Afrike hladujú ľudia. Áno. Malo by sa pomôcť. No ale teraz, že není dobre, keď im dajú hotové jedlo, ale je lepšie, keď ich naučia to jedlo vypestovať. Čo si o tom myslíš? Niečo vám poviem. Európani je jedlo ináč. Afrika je zase jedlo ináč. Oni majú urobiť cesto kukurične, placky a takto. Alebo kozasinu, čo majú tí divety, ako malé tí kozy, so žijú. No dobre, už prestaň kecať. Európa je ináš. No.
A on je, sa zase vrie, tam zase jedia, zase ryby. On sa sa nepýta, čo jedia. No nie, ale... Ja už No nie, ale ako tak ešte, to ma zaujíma teda, že čo si myslíš? Čo si myslíš, že povedzme takto, že ty teraz si bezdomovec, áno? Nezamestnaný. A teraz, čo ti viac pomôže? Keď ti dám teraz 50 eur, čo? Alebo ti pomôžem zarobiť si tých 50 eur. Čo ti je podľa teba lepšie? Čo by som išiel domov, išiel na hrob a pomôžil by som mamke. A dal by som svičku. No nie, ale iné som sa ťa pýtal. No. Čo je lepšie podľa teba? Keď ti dám 50 eur, no. Alebo keď ti pomôžem, aby si zarobil 100 eur? To radšej zarobiť si 100 eur. Ale zase ťažká robota nemusí byť. No tak povedz konkrétnejšie. Počúvate. Jakú robotu si schopný robiť, čo fyzicky, tvoje fyzické tieto, lebo si máš problémy s nohami a tak. Tak čo by si ty bol schopný robiť, ako čo by ti tá bolavá noha nebránila? Rábal by som trávu, aké roboty. Alebo umýval by som, ako po figure som umýval a takéto veci. Som počul teraz, že vraj v automobilke, že berú nejakých ľudí. Vo Volkswagene, si sa bol tam pozrieť? Tam by som nechcel robiť, poviem pravdu, a v tých bordeloch a kyselinách, sa tam na ruč dostaneš 500-600 korun, dostaneš za slovenský peniazy, ale čo to je za deň. Ale dýcháš, púca, prepáčem, keď tam budeš robiť mesiac, dva mesiace, pol roka, nemá to myslím, lebo tam umývaš tie vane, tam umývaš všetko a s kemikami. Takže odnáš, bol si tam? Ja som tam či hovorili kamaráti? 2-3 razy som tam bol a viem, čo to je. Počúvaj, a teraz tu na, jak sme sa tam... To je posledné. Pred chvíľou tam jeden kamarát hovoril, vymyslel, že sú také tie trojkolky na bicykel. No, s elektrickým motorom. No, to viem. No a že on by s tým chodil po meste a zadarmo by šíril, keď by chcel nejaké dobré myšlienky, pozitívne, tak na plagáte, že teraz bude manifestácia, teraz môže tu pomôcť. A on chce chodiť zadarmo po meste s tým, aby šíril dobré myšlienky, dobré správy. Ja volajú hrešník. Prosím? Jeden človeka volajú hrešník, píše papiere o išťovi. Ja vám raz oznámim a budete sa s ním rozprávať. Dobre, veľmi rád sa s ním zoznámim, ale teraz ešte sa chcem opýtať, že keby som ti dal taký bicykel, takú trojkolku, a poviem ti, že dostaneš euro 50 za hodinu. Ešte čo by som robil? Robil by si to? Ne, nerobil by som to, aby som však zebral bicykel a zebral by som káru, aby som po kontajneroch. Počkaj, nevidím ťa, kde už nesmúšiel, ale pusí. Dobre, ešte. Dobre, a teraz keby, ja som zase vymyslel, že miesto toho plagátu by tam boli ako dve sedačka, také rikše, jak Indii majú. A v Číne. Poznáš to, nie? Tak on nevie ani, čo je rikšňa. Rikša, nie rikšňa. No počúvaj, no a teraz to by bolo také, že by bolo akože povedzme vzadu jedno koleso, vzadu dve a tam sú dve sedačky. Ja viem, ako ten chudák, čo má nohy dolámané. No nie, ale akože že vzadu by si sedel, by si to kormidloval. Hej. A vpredu by si mohol voziť ľudí a povedzme, že starých ľudí, že by si zastavil s tou rikšou, áno, a keby išiel nejaký starý človek, ktorý má problém ísť, áno, tak by si mohol povedať, že pane, zadarmo vás odvediem, alebo pane, zadarmo vás odvediem domov. Robil by si to? No záleží, aké okolnosti. No s tým, že tá rikša by mala elektrický pohon na baterky, tak takže nemusel by si šlapať. Robil by si. A euro 50 za hodinu. No. 10 hodín denne. Robil by si to? Robil by si. A čo by ja? A to mi sled uteče, ako deň mi uteče, robil by som to. Prečo by ne? Robil by som to. Dobre. To je všetko. Ďakujem, to je všetko, koniec. A nejaké drobne, ježiš, dobre. Dobre, spáteš.